Kúpili sme piňaty skutočných superhrdinov. A rozbijeme ich presne o 3:00 ráno. Poďme sa pozrieť, koho tu máme. Skutočná piňata Ant-Mana. Kam zmizla? To ju teraz nebudeme môcť rozbiť. Aha, jasné, veď je to Ant-Man. On sa dokáže zmenšovať a zväčšovať. Ďalšia piňata je Thor. Skoro nás to upieklo. Skutočná piňata Spidermana. Skoro si nás trafil pavučinou. Spiderman, strieľaš po nesprávnych. Radšej ukáž deckám ďalšiu piňatu. Toto je tá najsilnejšia piňata Hulk. Páni, to bola ale šupa. A samozrejme tu máme piňatu tajného superhrdinu a nikto netuší, kto to je, ale zatiaľ ju nemôžeme rozbiť. Počkaj, prečo? Veď tu nie sú reťaze. Daj sem, ja do nej udriem. Vlastne máme tu superhrdinov, takže sa dá čakať, že je tu silové pole. A aby sme ho otvorili, musíme nazbierať 15 000 lajkov, ale to môžu urobiť len naši milovaní diváci. Takže prosím, dajte čo najviac lajkov a potom zistíme, kto je v tej tajnej piňate. Ach, poďme už vybrať, ktorú piňatu rozbijeme ako prvú. A čo keby ste vybrali vy? Práve teraz napíšte do komentárov, ktorú piňatu máme rozbiť ako prvú. Máme tu Ant-Mana, Thora, Spidermana a Hulka. A za ktorú bude najviac hlasov, tu rozbijeme ako prvú. Takže komentáre sa len sypú. No, decka, je to jasné. Väčšina hlasov je samozrejme za Spidermana. Poďme na to. Pripravení? 1, 2, 3. Počkať, a toto je čo? Decka, pozrite. Toto je asi nejaký nový štýlový parfum. Takže Počkaj, zdá sa mi, že viem, čo to je. To je symbiont, mimozemský živý organizmus a ak sa prichytí na človeka, urobí ho silnejším a zúrivejším. Takže, ak sem priložím prst, táto vec by mala na mňa zareagovať? No áno. Som si istý, že nie. Sledujte. Takže, pozrite, decka. Tá tekutina začala ísť za mojim prstom. Deje sa niečo veľmi zvláštne. Pozrite, decka. Objavujú sa nejaké malé ostne. To sklo začína praskať. Ja Venom. Symbiont pohltil Andreja a stal sa z neho Venom a ničí nám štúdio. Poďme sa pozrieť do piňaty. Možno je tam niečo, čo nám pomôže. Veď to je zvonček. Presne tak. Venom sa predsa bojí vysokofrekvenčných zvukov. Myslím, že toto by malo pomôcť. Pomôžem ti, Andrej. Decka, môj zvonček nestačí, potrebujem vašu pomoc. Choďte pod video a klikajte na zvončeky. No a ak tam zvonček nemáte, kliknite na tlačidlo odoberať. Vyzerá takto a vedľa neho sa objaví zvonček. Kliknite na ňa, vtedy pomôžeme Andrejovi oslobodiť sa od symbionta. Ďakujem, už počujem prvé zvonenie. Pokračujte, decka, neprestávajte, ja vám tiež pomôžem. To čo je? To všetko som vyviedol ja. Evgen! Čo sa stalo? Premenil si sa na Venoma a zničil si polovicu nášho štúdia. Takže to ty si ma zachránil? Nie, nielen ja. Pomohli mi naši diváci. Decka, obrovská vďaka. Zachránili ste ma. Inak by som tu všetko zničil a odniesol by si to aj Evgen. Tak fajn, poďme sa pozrieť, čo ešte je v tejto piňate. Takže... Tak, a toto je čo? To je čo, lopta či čo?
Na, chytaj! Zdá sa mi, že je to bomba Green Goblina. Tak a prečo ju hádžeš mne? Lebo sa bojím. Vezmi si ju, hoď ju niekam, ja neviem, ale nie na mňa! Decka, predstavte si, v piňate bola skutočná bomba a rozmetala celú stenu, len aby nespadla strecha. Wow, decka, pozrite, čo to je? To sú skutočné web shootery. Vecička, pomocou ktorej Spider-Man vystreluje pavučinu. Vždy som o nich sníval, takže... To je super. Pritiahni niečo. Skúsme túto plechovku s farbou. Takže... Videl si? Podarilo sa mi to. A ja mám nápad. Drž tú farbu. Takže... Hotovo! Teraz môžeme malovať. Chápem. Fungovalo to. Decka, pozrite, tá stena je fakt ako nová. Poďme sa pozrieť, či v tejto piňate nie je ešte niečo. Takže... Čo to je? Decka, pozrite, posledná vec v tejto piňate je nejaké roztrhané tričko. Pozri, tu je otazník. Je presne taký istý ako na tej tajnej piňate. Takže to bude nejaký nepriateľ Spidermana, ktorý nosí zelené tričko. Decka, napíšte do komentárov, čo myslíte, kto to je? Ja úprimne netuším. Ani ja nemám šajnu. Decka, pozrite, chýba už len 10 000 lajkov a potom toto ochranné pole zmizne a zistíme, čo je vnútri tej tajnej piňaty. A zatiaľ si poďme vybrať ďalšiu. Takže, zostali nám piňaty Ant-Mana, Thora a Hulka. Myslím, že by sme mali rozbiť piňatu Ant-Mana. Súhlasím s tebou, poďme na to! A toto je čo za kapsula? Nie je to nejaký jahodový sirup? Nie, keďže je to kapsula Ant-Mana, sú to pimové častice. Presne tak. Pozrite, decka, je tu dokonca aj takáto vysačka. Vidíte, decka? Bežná výška človeka. A tu je menší a nakoniec je úplne maličký. Poďme to otestovať, alebo radšej nie. Ako vždy, dostal si strach. Sledujte. Hovoril som to! Kam zmizol? To sa naozaj až tak zmenšil? Evgen, pomôž mi, prosím! Počujem ho! Evgen, som v tráve! Pri tvojej nohe! Musím sa pozrieť lepšie. Tu som! Takže, ak tam bola zmenšovacia častica, musí tu byť aj zväčšovacia. Musím ju skúsiť pohľadať. Áno, presne, tu je! Pozrite, decka, bol malý človek, bam, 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 a je z neho normálny. To je presne to, čo potrebujeme. Kde si, Andrej? Tu som! Ale najprv to musíme otestovať. Mal som tu niekde... Lízatko! Páni, funguje to! Takéto lízatko sa dá lízať aj celý týždeň, takže to pomôže aj Andrejovi. Podarilo sa! Ďakujem, že si mi pomohol. Pozri, čo mám! Wow, takéto obrovské lízatko vidím prvýkrát. A čo ak ním skúsime vytiahnuť ďalší predmet? Takže... To sú tykadlá Ant-Mana. Ale na čo slúžia? Daj mi to! Pozri, čo dokážu! Vždy som chcel ovládať hmyz! Nejako ich tu pribudlo. Daj ich odtiaľto preč. Nejde to! Choďte preč! Hovorím, odleďte! Skús ty! Daj sem. Choďte preč. Zabralo to. Ovládať hmyz je super, ale nie v takomto množstve. Poďme doraziť túto piňatu. Uvidíme, čo tam ešte je. Decka, pozrite.
Toto sú nejaké zmenšené veci na pláž. Je tu slnečník, lopta a vedierko. A vo vedierku je piesok. To čo, superhrdinovia oddychovali na pláži? Ale kdeže? Pozrite, decka, je tu otazník. Presne taký istý ako na tej tajnej piňate. Poďme sa pozrieť, možno sa už dá otvoriť. Decka, chýba už len 5000 lajkov a potom zistíme, aký superhrdina sa skrýva za touto piňatou. A čo ak to vôbec nie je superhrdina, ale super zloduch? A túto piňatu by sme nemali rozbíjať. V prvej piňate sme našli kus trička, v druhej piňate vedierko piesku. Zaujímavé, decka, súvisí to nejako? Ak viete, určite napíšte do komentárov. Tak, zostali nám dve piňaty, Thor a Hulk. Navrhujem rozbiť Hulka. Poďme na to, tak. Och, pozrite, tehla. Vyzerá to, že Hulk si staval chatu a zostala mu tehla. A nie je niečo vo vnútri? Nože pomôž mi, poď. Tak, čo keby sme do toho udreli? Radšej ty. To boli. Ak tam aj niečo vo vnútri je, tak sa to nikdy nedozvieme. Aj keď, poďme tú piňatu rozbiť. Vo vnútri zjavne niečo je, čo nám pomôže. Tak. Vypadla nejaká tuba. A ako nám toto pomôže? Pozrite, je tu komiks, ktorý všetko vysvetľuje. Vezmete túto vec, vypijete to a budete mať Hulkové ruky. Tak v tom je tajomstvo Hulkovej sily. V tejto veci. Vyskúšajme to. Poďme na to. Chutná vec. Daj a ja ochutnám. Decka, máme skutočné Hulkové ruky. Pozrite, aké sú obrovské. Poďme rozbiť túto tehlu. Tamto na stole. Tak, poďme do nej búchať po rade. Ja prvý. Roh sa odštiepil, udri. Pozri, praská to. Pukla na poli, doraz ju. Ruky zmizli. Vyzerá to, že účinok vyprchal, ale našťastie sme stihli tú tehlu rozbiť. Pozrite, decká, sú tu nejaké figurky. Pozrite, toto je figurka Iron Mana. Je tu ešte figurka Black Panthera. A toto je figurka Kaptena Ameriku. A toto je figurka Lokiho, Thorovho brata. A posledná figurka. Figurka Hulka. Len sa pozrite, aký je maličký. Decka, tieto figurky pôjdu do našej zbierky, ale poďme sa pozrieť, čo ešte je v Hulkovej piňate. Ideme na to. No čo, Hulk, pripravený? To ma podrž! Aká ťažká žuvačka, presne ako pre Hulka. Decka, Hulk je sám o sebe obrovský a silný. A aj žuvačku má obrovskú. Daj sem, odtrhnem si kúsok. Decka, pozrite sa. Toto som ešte nikdy nevidel. Vonia to neskutočne dobre. Vyzerá to na jahodovú. Tak, nože odtrhnime malý kúsok. Tak. Daj, ja ochutnám. Aká chutná žuvačka. Ako lavis. Len obrovská. Mne takáto žuvačka vydrží aj na rok. Piňata stále nie je zničená. A to znamená, že tam určite ešte niečo je. Poďme to vyťahnuť. To je Hulková ponožka. Och, niečo v nej je. Decka, on má v tej ponožke asi piesok. A možno bol na dovolenke, prechádzal sa po pláži a preto má v ponožke piesok. Kdeže? Pozrite, znova otazník. Presne taký istý ako na tej tajnej piňate. Mimochodom, decka, chýba už len 1000 lajkov a toto silové pole zmizne. Naozaj potrebujeme vašu pomoc. Pomôžte nám. Veľmi nás zaujíma, kto má dočinenia s pieskom.
Decka, ak ste na to prišli, určite napíšte do komentárov. No a my prechádzame k rozbíjaniu Thorovej piňaty. Tak, teraz zistíme, čo je vo vnútri. Pozrite, to je skutočné Thorovo kladivo. Decka, vždy som túžil zistiť, či som ho hoden. Poďme to vyskúšať. Nepodarilo sa to, decka. Skús ty. Poďme na to! To som ho naozaj hoden! Nože, odstúp! Skúsim ho hodiť! Do riti! To akože teraz budem môcť ovládať hromy a Čo sa to deje, Andrej? Pomôž mi! No tak prestaň šaškovať. Áno, ty máš Thorovo kladivo, ja nie. Prečo to robíš? Vďaka, decka, že ste ho našli. No a ja už letím. Evgen, prepáč, ale proti Thorovi by som nezmohol vôbec nič. Nebuď smutný, poďme radšej zistiť, či v tej piňate nie je ešte niečo ďalšie. Darček? Decka, pozrite, je tu takáto pohľadnica a je na nej napísané pre teba. A z druhej strany darček od Lokiho. S najväčšou pravdepodobnosťou je to darček pre Thora, keďže Loki a Thor sú bratia. Logické, snáď tam bude niečo dobré. Rozbalíme to. Čo sa stalo? Andrej? Evgen, urob niečo! No, neopičte sa! Už buďte ticho! Toto musíme nejako vyriešiť. Poďme sa pozrieť do krabice, možno je tam nejaká nápoveda. Veď to je prank od Lokiho! No jasné, a čo iné sa od neho dalo čakať? Veď je to boh klamstva! Je tu ešte nejaký odkaz! A v ňom stojí, nájdi toho pravého, inak je s tvojim kamarátom koniec! To je hrozné! Takže týmto mini žezlom Kitauri musím zničiť nepravých Andrejov! Kto z vás je skutočný Andrej? Samozrejme, že ja! Ja говорю! Pomôžte ju! To som ja! Áno, otázky tu nepomôžu, ale všimol som si niečo zvláštne. Myslím, že ste si to všimli aj vy. Jeden z nich je zelený a skutočný Andrej predsa určite nie je zelený. Myslím, že zničím jeho. Super, Evgen! Trafil si správne! Teraz je to 50 na 50. Mám pocit, že to sám nedám. Decka, pomôžte mi. Ktorého Andreja mám zničiť? Ak ste za prvého, odoberajte kanál a ak za druhého, dajte like. A ja sa zatiaľ pozriem na štatistiky, aby som zistil, za koho hlasujete. Takže, aha, veľmi veľa lajkov. Tak, ale odberov je oveľa viac. Myslím, že je rozhodnuté. Rozhodol si sa správne! Si super! Veľmi sa teším, že sme tento prank zvládli. Navrhujem doraziť Thorovú piňatu. Fľaša s pieskom? Decka, pozrite, vo vnútri je ešte nejaký odkaz. Poďme sa pozrieť, čo je v ňom napísané. Tak. Nejaký nekonečný piesok. Decka, všimli ste si? Zase to súvisí s pieskom. Mám pocit, že to niečo znamená. Tak, možno je to nejaká nápoveda? Je tu odkaz. Nerozbíjajte tajnú piňatu. Pravdu hovorím, Thor. Mám pocit, že je to varovanie. Pozrite, a na druhej strane je znova otazník. Už z tejto cesty nemôžeme vycúvať. Prešli sme taký kus cesty. Poďme sa pozrieť, ako je na tom tá tajná piňata. Decka, pozrite, chýba už len jeden jediný like. Prosím, ten, kto nás práve teraz pozerá, dajte like a hneď zistíme, komu táto piňata patrí.
Decka, z tej tajnej piňaty sa vyklul Sandman! Presne tak! V prvej piňate sme mali kúsok zeleného trička. Piesok bol vo vedierku, piesok bol vo fľaši a piesok bol v ponožke. Všetko to sedí. Decka, počas celého videa niekto zjavne nechcel, aby sme túto piňatu otvorili. To som bol ja! Ale nie, niekto naozaj nebezpečný. Niekto, kto sa bojí, že odhalíme jeho tajomstva. Ale nás už nič nezastaví. Len jedna vec. Aj to presýpacie hodiny. A čo s nimi máme akože robiť? Možno majú nejaké tajomstvo. Skúsme ich dať na stôl a aktivovať. Poďme na to. Tak. No a čo? Obyčajné presýpacie hodiny na 30 minút. Pozri, niečo sa s nimi deje. Nemali ste do tej piňaty so mnou udrieť. Decka, to je skutočný človek. Prosím, pozrite si video, ktoré sa vám objavilo na obrazovke. Je veľmi zaujímavé, ale my sa zachraňujeme.